Můžeme povstat a přečteme si dnešní text. Je zapsány v Evangeliu svatého Jana, to je jak včera, ale v 8. kapitole, kde od začátku čteme. Ježíš odešel na Olivovou horu. Na usvítě přišel opět do chrámu a všechen lid se k němu zhromáždil. On se posadil a učil je. Tu se k němu zákonnici a farizové přidali, přivedli ženu, přistiženou při cizoložství. Postavili ji do a řeknou mu, mistře, tato žena byla přistižená při činu jako cizoložnice. V zákoně nám Mamo Ježíš přikázal takové kamenovat. Co říkáš ty? Tou otázkou ho zkoušeli, aby ho mohli obžalovat. Ježíš se sklonil a psal prstem po zemi. Když však na něj nepřestávali náléhat, zvedl se a řekl, kdo z vás je bez hříchu, první hoď na ní kamenem. A opět se sklonil a psal po zemi. Když to uslyšeli, vytráceli se jeden po druhém, starší nejprve, až zůstal sám s tou ženou, která stála před ním. Ježíš se zvedl a řekl ji, ženo, kde jsou ti, kdo na tebe žalovali? Nikdo tě neodsoudil? Ona řekla, nikdo, pane. Ježíš řekl, ani ja tě neodsuzuji. Jdi a už nehřeš. Děkuji. Predstavme si to ešte raz. Je skoro ráno, Ježiš je v chráme, prišiel kopec ľudí, aby ho počúvali, on ich vyučuje, rozpráva, oni ho so záujmom počúvajú a zrazu niekde vzadu je počuť ruch. Niekto prichádza, ten ruch je silnejší, je väčší a zrazu všetko ruší a zrazu prichádza skupina ľudí. Podľa ich šiat je vidno, že to je niekto dôležitý, niekto významný, že to nie je len tak niekto, bežní ľudia, to sú tí prví poprední ľudia národa, farizeji, zákonníci, vodcovia. A prichádzajú k Ježišovi. Nečakajú, kým Ježiš dokončí. Nesadnú si a nepočúvajú, ale hneď hovoria, hej Ježiš, pozri sa, túto ženu prichytili pri nevere. Prichádzajú sebavedomo a myslia si, tak teraz ťa Ježiš máme. Lebo ho nemajú radi vadí im, Ježiš im vadí. Ľudia ho milujú, chodia ho počúvať, hovorí o odpustení, hovorí o milosrdenstve, mnohí ho považujú za proroka, dokonca sa pýtajú, či to nie je ten Mesiáš, ktorého čakajú. A títo vodcovia, ktorí teraz prichádzajú, to chcú celé zrušiť. Tak čo povieš, Ježiš? Náš zákon hovorí, že takú ženu, ktorú pristihnú pri nevere, je treba ukameňovať. Čo na to hovoríš? A on sa zohol a začal písať po zemi. A bolo ticho. Bolo dramatické ticho. Ale oni nástoja. No čo hovoríš? No čo povieš, Ježiš? Čo ty na to? A tak Ježiš zdihol po svoj pohľad, pozrel sa na nich a hovorí: Kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí kameň. A v texte čítame, že začali odchádzať najprv starší a potom mladší. Pravdepodobne sa vám to už stalo. Hlavne vám, ktorí máte vodický preukaz. Idete autom, idete so svojou rodinou a teraz niekto jazdí veľmi nebezpečne. Predbehne vás, veľmi nebezpečne sa zaradí pred vás, možno vás vytlačí na krajnicu a ide o život. Je to veľmi nebezpečná situácia. A ste veľmi nahnevaní. A vtedy by ste si povedali, keby som mal tú možnosť teraz toho človeka zastaviť a vziať ho za Ježišom. A prísť s ním za Ježišom a povedať, pozri sa Ježiš na toho človeka, ako neberie ohľad na druhého človeka, aký je ľahostajný, ako ohrozuje život. Ježiš, čo na to povieš? A Ježiš by sa zohol a začal by písať po zemi. A vy by ste čakali a pýtali seša, Ježiš, tak čo, čo na to hovoríš? A Ježiš by zdvihol pohľad a keby som to bol ja, ktorý by priviedol toho človeka, tak by sa ma spýtal: A aký trest by si mu dal? Aký trest za ohrozenie života iného človeka? Čo ja viem, 20 krát palicou po chrbte, alebo 40 krát palicou, alebo zbiť ho v hneve, alebo pokutu niekoľko tisíc eur. Čo si myslíš, Ježiš? A Ježiš sa na mňa pozrie a spýta sa ma. A uvedomuješ si, že ten trest patrí aj tebe? Aj ty často ohrozuješ život iných svojim pohrdaním alebo neláskou, nedáš iným šancu, vyvyšuješ sa alebo ticho iných odmietaš alebo im neželáš úspech alebo klámeš, teda hovoríš len to, čo sa ti hodí. A je ti to jedno, si ľahostajný. Aj ty šíriš kultúru, ktorá ohrozuje a ničí život druhých ľudí. Tak aký trest vyberáš pre neho a pre seba? Či to necháme radšej teraz tak? A ja by som odpovedal, asi to radšej nechajme teraz tak. Viete, my ľudia máme vlastnosť, že hriechy, Nedostatky iných vidíme oveľa jasnejšie, oveľa zretelnejšie ako tie naše vlastné. Hriechy druhých ľudí sú oveľa horšie ako tie naše. Pre tie naše máme veľmi dobré ospravedlnenie. Viete, vaše hriechy sú strašné. Moje tie nie sú. Tie, tie sú také... To sa stáva. Ale vaše sú hrozné. A ako keby niekde v našom podvedomí existovali také dve skupiny hriechu. Ako keby sme rozdeľovali hriechy na také dve skupiny. Hriechy tela a hriechy ducha. Hriechy tela to sú tie také viditeľné, šťavnaté hriechy, krádeže, nevera, pažravosť, opilstvo, vraždy. A tie hriechy ducha, takzvané, by sme mohli povedať, že to je pícha, ľahostajnosť, vyvyšovanie sa, sebectva, pohrdanie, tiché odmietanie iných, neochota. A my si myslíme, že život človeka ničia tie prvé, tie silné hriechy. Ale viete bratia a sestry, aj tie druhé ničia život človeka. Keď si čítame Bibliu, tak práve tí prví, tí ľudia, ktorí trpali tými hriechmi viditeľnými hriechmi tela, často čítame, že tí to vedia a tí hľadajú u Ježiša pomoc. Kým ľudia s hriechmi ducha svoju biedu ako keby nevideli. Tie hriechy nie sú až také zlé aj my kresťania sme viac rozrušení z tých hriechov tela, z toho viditeľného, šťavnatého, ale Ježiš bol rovnako rozrušený z hriechov tela aj z hriechov ducha. A viete, čo je ešte nebezpečné na tom, keď vidíme ostatných ľudí, ktorí sú naozaj veľmi zjavní hriešníci, vidíme tie zjavné hriechy. Jasné, že ten hriech je zlý, je to zlé, ale to, čo je pre nás obrovské nebezpečenstvo, keď vidíme tých iných ľudí, keď vidíme tie zjavné hriechy, niekde v nás sa buduje, že sme na tom celkom dobre. Ja nie som taký ako oni. Ja som na tom celkom dobre. Ale viete, bratia a sestry, my nie sme na tom celkom dobre. Britský kazateľ Alan Redpath hovorí, že naše tajné hriechy na zemi sú veľkými škandálmi v nebi. Aj tie naše najtajnejšie hriechy na zemi sú v nebi obrovskými škandálmi. A keď si čítame ten text, tú ženu priviedli kvôli nevere a je tam veľmi silný trest, ukameňovanie smrť. A ja som tak nad tým veľmi rozmýšľal. Nevera, aké vážne je to a či je to také vážne. A je to vôbec vážne v dnešnej dobe. Nevera. A nedávno, pred nejakým časom, som čítal jedny norské noviny. Boli to norské noviny, úplne bežné, sekulárne, svetské noviny a bola tam dvojstrana o nevere. A tak som si povedal, prečítam si to, čo svetský časopis noviny rozprávajú o nevere. A tá najzákladnejšia veta, ktorá tam bola, znela. Každý človek, starý či mladý, či veľký či malý, má v sebe základnú túžbu, mať niekoho úplne blízko, môcť niekomu úplne dôverovať. A nevera láme túto dôveru, ublížuje, ničí. A bolo tam niekoľko bodov, čo tá nevera spôsobuje. Poprvé, že nevera ničí toho druhého človeka. Zoberte si, nájdete niekoho, v koho vložíte všetko. Poviete si, to je ten pravý, to je tá práva. Vložite všetko, opriete sa, dáte svoju dôveru a ten človek ju zlomí. A psychológovia hovoria o posttraumatických utrpeniach, o psychologických problémoch, o depresii, o, základnej, o strate základného pocitu bezpečia a taký človek, ktorý také niečo zažije, je už ťažké vôbec niekedy v budúcnosti niekomu dôverovať. Ale nevera ničí aj toho, kto je neverný, aj toho samého človeka, pretože tá vina sa, u, sa uloží hlboko, hamba a vytvára sa priestor pre ďalšie zlyhania, pre ďalšie hriechy, pre hlbšie zlo. A nevera ničí rodinu, ničí deti. Neuveriteľná bolesť pre deti. Malé uši počúvajú, ako sa rodičia hádajú, ako odchádzajú, malé oči na to pozerajú, malé duše sú v neistote a strachu. A možno raz vyrastú s tým, že je to normálne. Spôsobiť to iným, spôsobiť to svojim deťom. Veď tým sami prešli a celkom to zvládli. Ale nie, nie je to normálne. Lebo potom zasa malé uši počúvajú, malé duše sa boja. A poďalšie, nevera ničí rodinu partnera, rodičov, vzťahy, priateľov, všetko sa láme. Zrazu jedni sú na jednej strane, druhý na druhej, všetky vzťahy sú zrazu polámané, vzniká chaos, vzniká bolesť. Nevera ničí církev, keď sa to deje medzi nami kresťanmi, hamba na nás kresťanov, pozrite sa, jedno hovoria, druhé robia. A samozrejme, nevera je to hriech proti pánu Bohu. A žijeme v dobe, aj keď som toto spomenul, akú bolest to spôsobuje, aj keď sekulárne noviny o tom píšu, aká trauma to je v živote človeka, keď také niečo zažije. A predsa čítame si bulvár, čítame si okolo seba všetko možné a mnohí celebrity vystatujú sa tým, chvastajú sa, aká je to bežná súčasť života. Ale čím sa chvastajú tým? Že všetko je rozbité, že vzniká chaos. Minule som čítal rozhovor s jednou celebritou a ten muž hovoril, že stále na novo a na novo nachádza naplnenie v novom a novom vzťahu. Ale či tým v skutočnosti nehovorí, že to naplnenie nenachádza? Veď ak ho nájdeš, tak už ho nepotrebuješ nachádzať stále v novom a v novom vzťahu. V skutočnosti o tým hovorí, že ho nenachádza, že nenachádza to naplnenie. Musíme vyučovať, a rozprávať ľuďom, že nevera, intimita mimo manželstva, to je niečo, čo ničí ľudskú dôstojnosť, ničí ľudskú krásu a nie, že ju buduje. Dokonca výskumy hovoria, že keď je niekto neverný v manželstve, ťažko sa mu dá veriť, že bude poctivo nakladať s peniazmi, poctivo nakladať s mocov vo vysokej vedúcej pozícii. Keď dokáže klamať tých blízkych, dokáže aj ostatných. A ja sa pýtam, obvinujú nás kresťanov, Biblia, 10 Božích prikázaní. Je Biblia nerelevantná? Je Biblia nerealistická? Sú k prikázania niečo, čo nám chcú zakázať dobrý život? Nepokradneš. Či to je zlé? Či nie je krásne, keď ľudia nekradnú? Nebudeš závidieť. Či to nie je dobré nezávidieť si? Alebo pamätaj, že máš sviatočný deň sveti. Či nie je správne po šiestich dňoch práce odpočinúť si? či to nie je správne oddychnúť si, alebo keď Boh hovorí, ja som hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných Bohov okrem mňa, či je lepšie, keď je človeku Bohom kariéra, alebo deti, alebo auto, alebo úspech, alebo čokoľvek. Aké sú životy tých ľudí, kde im je Bohom niekto iný ako samotný stvoriteľ sveta? Je to múdry rámec pre život. Ale vráťme sa k tomu textu, keď povedali Ježišovi, čo hovoríš na tú ženu, Ježiš sa zohol a začal písať po zemi. A ja viem, že mnohí, ktorí si čítajú ten text, vždy chcú vedieť hlavne, čo tam Ježiš po tej zemi písal. Viem to? Neviem. Prichádzam z východu, mudrci prišli z východu, ale neviem. Neviem, čo Ježiš píše po tej zemi. A viete, poviem vám, že nikdy nikto nebude vedieť, čo Ježiš písal po tej zemi. Môžete si počúvať fantastických kazateľov, fantastické prednášky, hociaké videnia ohľadne tejto veci, ale nikdy človek nebude vedieť, čo Ježiš po tej zemi píše. Môžete na to zabudnúť. Sústrete sa na iné veci, čo sú dôležité v tom príbehu. Ale viete, som rád, že je to tam napísané, že Ježiš píše po zemi. Viete prečo? Lebo mnohí povedia, že Biblia, nedá sa jej veriť, povedia, že Biblia bola možno nejako napísaná, ale potom niekto ju zredigoval, zevidoval, niekto tam dodal niečo alebo vypustil. Ale zoberte si, keby to tak naozaj bolo, že niekto si čítal Bibliu a potom povedal, že tam niečo upraví, tak práve táto vec, Keby si to niekto vymyslel, že Ježiš písal niečo po zemi, tak by to aj vysvetlil, že čo tam písal. By to tam napísal, lebo by to nedávalo zmysel. Alebo keby niekto editoval Bibliu potom, ako bola napísaná ten príbeh v Evanieliu a čítal by si to a povedal si, je tu napísané, že Ježiš píše po zemi, ale my nevieme prečo, tak to vypústme, nech to nemete ľudí. Ale je to tam. Je to tam. Pre mňa je to tiež jeden z mnohých dôkazov, že Biblia, ako ju máme, Evanielia, ako ich máme, sú napísané tak, ako sú napísané. Že im môžeme dôverovať, že nikto iný tam nepridával a neodoberal veci z nich. Lebo potom by to tam nebolo. A ja keď som použil ten príklad s tým autom, že idete autom, niekto vás predbehne, je to dobrý príklad, ale neilustruje mnohé veci. V niečom ten príklad nie je dokonalý, zlyháva. Pretože to, čo sa stalo Ježišovi, to, že prišli za ním s tou ženou, to nebola náhoda. To, keď idem ja autom a niekto ma ohrozí, to je možnosť hoda okolností niekedy. Ale to, že prišli za Ježišom s tou ženou, to nebola náhoda. Niekto tu ho premýšľal, ako toho Ježiša dostaneme. Niekto to vymyslel, niekto bol nahnevaný, nepáčil sa im Ježiš, nemali ho radi. Dokonca predtým čítame, že farizeji vyslali svojich sluhov, aby zlapali Ježiša. A sluhovia sa vracajú k farizejom a tí sa ich pýtajú, no kde ho máte. A oni povedali, že ho nezlapali, lebo keď tam boli a videli ho, tak povedali, že nikto nie je taký ako on. Báli sa na ňo siahnuť. A tak farizeji si povedali, že musíme to vziať do vlastných rúk. Nepodarilo sa to sluhom, tak sa to musí podariť nám. Musíme ho dostať. A tak prišli na niečo. Prišli pyšne, mysleli si, že ho majú, že je v pásci. Ak odmietne zákon, ak odmietne tú ženu ukameňovať, tak to nie je žiaden prorok. Odmieta zákon. Máme ho. Ľudia pochopia, že toto nemôže byť prorok, keď nedodržiava zákon. A keď ju odmietne ukameňovať, a keď ju ukameňuje, tak ľudia uvidia, že tie jeho reči o láske, o odpustení, o milosrdenstve, to sú len reči. A odvrátia sa od neho. A bola to ako keby neriešiteľná situácia. No Ježiš, no povedz teraz, no buď múdry, no ukáž, čo teraz. A on im povedal, ten, kto je z vás bez hriechu, nech prvý hodí kameň. Ako by im tým povedal, ja nepopieram Boží zákon, ale práve na základe toho Božieho zákona odmietam, aby ste práve vy boli sudcami. Lebo ten istý zákon, podľa ktorého súdite, odsudzuje aj vás. Ja nepopieram Boží zákon. Práve na základe toho Božieho zákona, na základe ktorého vy súdite, ja odmietam, aby ste vy boli sudcami. A viete, a toto slovo platí aj pre nás. Možno často máme pravdu o mnohých veciach okolo nás, ale my tu nie sme na zemi na to, aby sme boli sudcami, bratia a sestry. A pozrite sa, ako múdro, ako prenikavo, ako jasne Ježiš odpovedal, keď povedal, nech ten, kto je bez riechu, prvý hodí kameňom. Neustúpil ani o krok od spravodlivosti. Nepovedal, neháčte kamene. Nepovedal, že nie je vinná. A zároveň neustúpil ani o krok od svojej dobroty a lásky, od toho, že prišiel zachrániť človeka a neodsúdiť. Pozrite sa, aký nádherný záchranca. Neospravedlňuje zlo. Ani trochu neuhne od zákona, od spravodlivosti. Ale ani o krok neuhne od lásky, ktorú má k človeku. Zlo vadí, hriech vadí ale on, ktorý jediný mohol hodiť kameň, ho nehádže. Ľudia odsúdia rýchlo. My hovoríme často, že Boh súdi, Boh je sudca a Boh odsudzuje, čo je to za Boh. Ale viete, my ľudia súdime oveľa rýchlejšie ako Boh. My súdime oveľa rýchlejšie. Zoberte si už len vy, ktorí ste tínedžeri. Vo vašich partiách v škole, kto je cool, kto sa môže s kým kamarátiť, kto aký je a často je pre vás ťažké zapadnúť, výsmech, pretvárka, súdenie, všade dokola. Ale Boh dáva šancu každému človeku. Boh dáva šancu každému. A keď im toto povedal a oni začali odchádzať, potom sa otočil na tú ženu. Oni prichádzali s pýchou, pyšne, drzo, ale ona prichádzala s hambou, strachom, ona tušila, že toto je posledný deň jej života. Ešte nedávno si užívala život, ešte nedávno bola v pohode a teraz je to zlé. Keby tak mohla vrátiť čas, inak by sa rozhodovala, inak by riešila pokušenie, frustráciu, čokoľvek, čo ju viedlo k nevere. Ale teraz stojí tu v strede, obvinená pred Ježišom. A Ježiš sa k nej obráti a hovorí jej, žena, kde sú? Neodsúdili ťa? A hovorí jej tie slova, ani ja ťa neodsudzujem. Choď a viac nehreš. Tá žena nemá nič. Nemá sa čím chváliť. A práve vtedy, keď nemá nič, kedy sa nemá za čo schovať, kedy nemá jedinú výhovorku, dostáva milosť, dostáva novú šancu. A všimnite si, keď hovorí toto ženie, tak je tu náš obrovský reformačný princíp v tom. Najprv milosť a potom kráčanie. Nepovedal jej, tak sa pozberaj, daj dokopy svoj život a keď to správíš, tak potom ti bude odpustené. On jej hovorí, choď a viac nehreš. Viete, ja tu mám dole taký rebrík, ja si teraz pre neho pôjdem. Ja som si ho zabudol zobrať, keď som išiel hore. Ja tu mám taký rebrík. A my si často predstavujeme, že náboženstvo, že kresťanstvo to je niečo, že, že my sa vyšplháme k Bohu, viete, to je ako taký rebrík, že snažíme sa, že naše modlitby a, a možno ešte čítanie Biblie a možno spoločenstvo, viete, a nejako, neviem, či to zvládnem teraz, nejako možno sa dostaneme k Bohu. Si myslíme, že toto je kresťanstvo že po rubríku, že my sa dostaneme k Bohu, že Boh sa na nás pozera a hovorí, pozri sa na seba, na svoj život, spamätaj sa a my sa snažíme spamätať a dostať sa hore k Bohu. Ale to nie je kresťanstvo. Kresťanstvo nie je to, že my sa vyšplháme k Bohu. Viera to nie je to, že my sa vyšplháme k Bohu. Kresťanstvo, viera to je to, že ten rebrík môžeš zahodiť. To je to, že dobrý Boh zostúpil dole aby nás zachránil. Nie, že my to dáme, nie, že my výjdeme hore, ale že dobrý Boh zostúpil z neba, aby nás zachránil. Keď hovoríme, že to toto je evanjelium, že nemáš nič, na čo môžeš budovať, že dobrý Boh zostúpil dole, aby nás zachránil. A viete prečo zostúpil? Pamätáte si včera ten príklad s loptou? On, keď sa na nás pozera a vidí, ako nám uniká ten život, a vidí, že to nedáme, tak zostúpil dole, aby nám dal život. Aby nám dal život ako dar a my ho môžeme prijať. Pozrite sa, akého máme dobrého Boha. Neustúpi ani o krok od spravodlivosti, ale ani o krok od svojej lásky. Dáva nám šancu. Zhrnutie. To, čo sme čítali, ten text, to bol opäť iba jeden z pokusov, ako sa snažili dostať Ježiša. Ako sa snažili ho zdiskreditovať, ako sa ho snažili odstaviť, ako sa ho snažili zbaviť. A viete, nevera, hriech, to nie je o tom, že to nevadí. Niektorí si ten príbeh vysvetľujú, ako keby Ježišovi to nevadilo. To vadí. Hriech vadí. Nevera je vážna vec, ktorá ničí dôstojnosť a krásu človeka a nenaleďme na tie viditeľné hriechy, keď vidíme iných hriešníkov, iných ľudí, že si myslíme, že my sme lepší. Nie sme. Nie sme na tom lepší ako oni. Aj my potrebujeme milosť. A ten text nám tiež hovorí to, že ten, kto sa cíti hore pred Bohom, tento sa cíti pyšne ako tí farizei, ktorí prichádzali s tou ženou, nie je prijatý ale ten, kto je dole, kto je pokorný, kto sa nemá za čo schovať a len prosí o milosť, ten ju dostáva. Ten dostáva šancu. A pozrite sa, aký nádherný je Ježiš, záchranca. Neospravedlňuje zlo, zlo vadí, ale ani o trochu neuhne od svojej lásky. On, ktorý mohol hodiť kameň, ho nehádže. My ľudia odsudzujeme veľmi rýchlo ale Boh čaká a dáva šancu. Viete, ja mám takú predstavu, že my niekedy máme stále ako keby v rukách kamene. Ideme na nejaké stretnutie, ideme na prezbiterstvo, radu starších, ideme na skupinku, ideme na nejaký úrad. Ako keby sme mali už v rukách kamene, viete, že sa nám niečo nebude páčiť, že a tu budeme kritizovať a tam kúdeme kritizovať a už máme kamene v rukách a už čakáme len, kde by sme koho skritizovali, kde by sme hodili ten svoj kameň. A často je to tak aj medzi nami kresťanmi. Hneď všetko posúdime, odsúdime, máme v rukách kamene. Ale brat, sestra, ak chceš druhému podať ruku, čo musíš spraviť? Najprv musíš ten kameň vypustiť z rúk. Ak chceš niekomu dať ruku, musíš ten kameň vypustiť z ruky. Ak chceš niekoho objať, čo musíš spraviť? Musíš tie kamene vypustiť z rúk, aby si ho mohol objať. A viete, čo ľudia okolo nás vo svete vidia? ako sa častokrát kresťania objímajú s kameňami v rukách. A toto musí skončiť. To nie je správne. Boh dáva šancu do poslednej chvíle. A kto sme my, aby sme bratovi a sestre nedávali šancu? Kto sme my? A možno máme často pravdu, ale my tu nie sme na to, aby sme súdili. Boh je sud. A My sme tu na to, aby sme si navzájom otvárali oči, aby sme sa navzájom ťahali do Božieho kráľovstva. Na to sme tu. Nie na to, aby sme odpisovali iných ľudí. A viete, ja keď som si čítal ten text, nikdy som si neuvedomoval, že tí ľudia vlastne to celé sledovali. Najprv, Ježiš vyučoval ľudí, potom prišli tí farizeji s tou ženou, ale tí ľudia, ktorých Ježiš vyučoval, oni tam boli, oni to celé sledovali. A ja som si uvedomil, že tí ľudia zrazu uvideli, že ten Ježiš, ktorého počúvame, ktorý má tak silné a krásne slova, on to myslí naozaj vážne. Oni na tom príklade, ako sa postavil k tej žene a čo im povedal, pochopili, on naozaj prišiel dať lásku. On naozaj nás neprišiel odsúdiť on naozaj prišiel nám dať šancu. Oni to zrazu mohli vidieť pred sebou na tom živote Ježiša. Viete, a ja tiež som si chybne ten príbeh predstavoval v tom, že som si myslel, že keď toto Ježiš tým ľuďom povedal, tým farizejom, že oni odišli preč. Ale oni neodišli preč. Keď si čítame ten text ďalej, oni sa len stiahli. A začali s Ježišom argumentovať a hádať sa s ním. O tom je celá 8. kapitola až po 56. verš. A viete, ako to končí? Že ho chceli kameňovať. Tie kamene, ktoré patrili tej žene, nakoniec, ako keby išli na Ježiša. Nakoniec idú kameňovať Ježiša. A viete, a tak sa Ježiš zastal aj nás. Tres, ktorý patrí nám nakoniec skončí na ňom. Ani trochu neustúpi od spravodlivosti, trest tu patrí. Ale ani trochu od lásky a preto zomiera za nás na kríži. Bratia a sestry, chcem vám povedať, chyťte sa tej spravodlivosti. Chyťte sa tej lásky. Chyťte sa Ježiša to je to najlepšie, čo môžete vo svojom živote spraviť. A pamätajte na ten rebrík, že my sa nedokážeme vyškriabať k Bohu, ale dobrý Boh zostúpil k nám, aby nás zachránil. Amen. Môžeme sa postaviť a budeme sa modliť. Drahý pane, my ti ďakujeme, že si dobrý. My ti ďakujeme, že si dobrý, že ty sa nepozeráš na nikoho z nás s tým cieľom odsúdiť, odpísať, ale na každého z nás sa pozeráš s tým, že nám dávaš novú a novú a novú a stále novú šancu. Ja ti za to ďakujem, že má šancu pre mňa, šancu pre každého jedného z nás. A ja prosím, aby sme sa jej dokázali chytiť, aby sme ju brali vážne, aby sme videli, že ty neustúpiš ani o trochu od správodlivosti, že hriech vadí. Naše hriechy vadia, ale neustupuješ ani o krok od svojej lásky a my ti za ňu ďakujeme. Ďakujeme ti za to. A prosíme ťa za pokorné životy. Nie, aby sme boli ako niekto píšni, kto vie všetko posúdiť a odsúdiť a poukázať prstom. Aby sme neboli ako ľudia, ktorí chodia s kameňami v rukách a stále sú hotoví všetko skritizovať. Prosím ťa o to, aby sme vypustili kamene z rúk. Aby sme si boli navzájom naozaj bratmi a sestrami, ľuďmi, ktorí sa chytia za tie ruky a ťahajú smerom jeho kráľovstva. A ďakujeme ti za to, že nielen na tvojich slovách, ale hlavne na tvojom živote môžeme vidieť, že ty si prišiel, aby sme mali život, aby sme dobrý život mali. Dovoľ nám, daj nám tú milosť, aby každý z nás, kto sme tu, sme sa pevne mohli chytiť Teba, Tvojej záchrany, Tvojej spásy. Amen. Bratia a sestry, tak ako včera, aj dnes je možnosť prísť dozadu do stanu, rozprávať sa so o všetkých tých veciach, ktoré sme počuli, o rôznych otázkach, výzvach vášho života, bolestiach, modliť sa, srdečne vás pozývam. Je tam skupina múdrych ľudí, s ktorými sa môžete modliť a rozprávať. Amen. Nech vás Pán Boh požehná. Tobie vstří a hledám spásu duše své pod křížem v ranách tvých. Tvé slovo slibuje mi v tobě spásení, tež pokoj duši zjevuje a s Bohem smíření. Dnes k tobě panejdu o břím... see so could be